Ahojte, vítam vás späť na mojom YouTube channeli. Som veľmi rada, že ste si ma znovu zapli a som veľmi rada aj za to, že ma sledujete, a taktiež by som sa vám chcela poďakovať za každý jeden koment, ktorý mne necháte buď tu pod videjkom, alebo na mojej facebookovej stránke, alebo Instagrame. Ale poďme rovno k veci. Dnes som si pre vás pripravila také dve témy, a to je metabolické poškodenie, metabolická porucha, a taktiež ku koncu by som chcela povedať niečo ohľadom jedálničkov na zvýšenie, vlastne zrýchlenie metabolizmu a redukciu tuku. Ale poďme rovno k veci. Táto téma je už dlhšiu dobu horúcou témou vo fitness svete, a nielen medzi ľuďmi, ktorí súťažia vo fitnesse, ale aj medzi tými, ktorí dlhšiu dobu boli na rôznych redukčných dietách, ktoré boli vlastne okolo 900 až 1000 kalórií. Musím vás ale sklamať, v 99,9% prípadoch vy ten metabolizmus poškodený nemáte. Obrovský kalorický deficit spôsobuje, že naše telo sa v podstate začne chovať príliš divne, a teraz sa na to pozrieme zblízka, čo sa deje. Termický efekt jedla sa zníži. Tým, že vlastne vy prijímate menej potravy, tak termický efekt jedla sa zníži. Leptín je to vlastne hormón, ktorý vysiela signál mozgu o tom, koľko máme energie. Keď leptín spadne, tak začnú sa vlastne diať rôzne veci. A to napríklad testosterón spadne, štítna žľaza začne haprovať, zníži sa metabolická kapacita. Vy ste vlastne taktiež aj veľmi unavení, cítite sa letargicky a proste strašne veľa vecí presne v tú dobu sa môže pokašľať. Žiadna porucha sa vlastne nestane. Čo nastáva, a ten význam, vlastne ten pojem, ktorý je správny pre toto všetko, je metabolická adaptácia a nie poškodenie metabolizmu. Vaše telo vôbec nezaujíma, že vy chcete mať kocky alebo chcete byť vysekaní do kostí. Vaše telo sa snaží o to, aby vás udržalo pri živote. Určite sa vám už stalo, keď ste boli v kalorickom deficite už dlhšiu dobu a nastala stagnácia, že vlastne tá váha sa naozaj nepohla. Čo sa vlastne ale stalo? Vy ste mali zvýšený kortizol. Kardio zvyšuje kortizol. Veľký kalorický deficit, čiže menej jedla, zvyšuje kortizol taktiež. A stres z tohto všetkého, že váha sa nechce pohnúť, lebo vy vlastne chcete všetko hneď. Hľadáte na internete rôzne spôsoby a vy vlastne nechcete čakať na zajtra alebo o 2 týždne, vy to chcete hneď. Týmto vlastne si zvyšujete kortizol. Ako vlastne tento kortizol reštartovať alebo ako k tomu predísť, je pridať alebo vlastne zaradiť tzv. Diet break, ktorý som už predtým spomínala. Diet breaky sú poväčšine tak na týždeň, na 2 a sú určené na to, aby sa vlastne ten leptín a tie hormóny znormalizovali. A ten diet break by mal byť tak, môže to byť, že budete si to všetko rátať, ak ste niekto ako ja, kto je vlastne funguje štýlom flexibilného stravovania, alebo vlastne si len pridáte jedlo, ale vlastne by to malo byť na tú udržiavačku a sledovať si to, aby vám tá váha hore nešla. Ale teraz tá druhá téma. Troška ma rozhodilo, keď som videla na internete pár jedálničkov, ktoré sľubovali redukciu tuku a zrýchlenie metabolizmu. Musím vás sklamať. Je to len obrovský reklamný ťah a tým, že vlastne vy budete v kalorickom deficite, nastane adaptácia, vy si vlastne ten metabolizmus budete spomalovať a nie zrýchlovať. Teraz ma ale napadla ešte jedna veľmi dôležitá vec, som veľmi rada, že ma to napadlo. Veľakrát sa stáva, že vy schudnete a neviete ako čo a ďalej a myslíte si, že keď pôjdete späť na tie isté udržiavacie čísla, na maintenance, ktoré ste mali predtým, že nepriberiete. Musím vás ale sklamať. Ak niekto začínal, čo ja viem, mal nejakých 80 kg a začínal chudnúť na povedzme 3200 kalóriách a schudol zrazu dole na 60 kg, je úplná blbosť, aby ten človek
po strate toho telesného tuku začal jesť takisto ako predtým, vlastne na tých istých číslach, ako to bolo predtým. Keďže vy máte menej tuku v tele a taktiež menej vážite, vy proste potrebujete menej jedla. Takže vy nemáte žiadne metabolické poškodenie. Vlastne vy si musíte buď pridaním jedla nájsť, kde je tá vaša udržiavačka, alebo si to vlastne vyrátať a podľa toho sa riadiť. Keď už som pri tom, tak by som chcela podotknúť aj reverznú dietu, ktorá je tiež taká troška dosť obľúbená vo fitness svete a každý má na to iný názor. Podľa mňa je troška blbosť a s týmto sa stotožňujem s Lyellom McDonaldom, s Alanom Aragonom, s Ericom Helmsom a s inými, ktorí tvrdia, že po dlhodobej diete je najlepšie asi vrátiť sa späť do tej predpovedanej udržiavačky do 2-3 týždňov. Je úplná blbosť si pridávať napríklad 5-10 gramov tuku alebo sacharidov každý týždeň a vlastne predĺžovať si nielen kalorický deficit, ale taktiež zahrávať sa vlastne s tými vašimi hormónmi, keďže hormóny naozaj nie sú sranda. Ohľadom ešte toho metabolického poškodenia, čo sa ešte deje s telom, vlastne tým, že vy robíte veľké hodiny alebo väčšie množstvo kardia, vaša nešportová aktivita NEAT sa zníži a preto taktiež si veľa ľudí myslí, že majú metabolické poškodenie. Pamätám si, keď som minulý rok bola v dosť dlhom a hlbokom deficite, tak koľkokrát, akože ja som používala len prechádzky na kardio, ale nieraz, keď som už došla domov a som si splnila, čo som mala, zacvičila si, sadla som si na gauč a proste som nevládala. Mne sa nechcelo robiť nič, mne sa nechcelo upratovať, proste ja som nemala energiu na to a musela som sa do toho nieraz nútiť. Takže naozaj nie je to žiadne poškodenie, vlastne je to len zníženie nešportovej činnosti tým, že vlastne vy máte toho menej jedla a vlastne nemáte vôbec žiadnu energiu. Takže skrátka asi všetko. Sa ospravedlňujem, že je to také dopletené, ale naozaj nechcela som nič vynechať a dúfam, že ďalšie video bude čoskoro. Ak by ste mali nejaké nápady na ďalšie témy, tak budem veľmi rada, keď mi napíšete a dáte vedieť. Krásny deň!